Hello, asi sme online. Čakám v zápche, takže dáme liveko. Kamoš dával dneska status na Margo opäť nejaké zhodnotenie situácie výživových poradcov a tak ďalej. A som ho zahliadol. Zase pozeral sa na nejakú reláciu alebo na Margo nejakej, alebo popudom na nejakú reláciu o výžive, nejaké chudnutie alebo nejaké premeny, neviem. Ja som teda, priznám sa, nikdy žiadnu reláciu nevidel. Aj keď môže to byť zábava, ale okrem toho, že je možné schudnúť, sa tam nič asi nedozviem, takže nepozerám to. Každopádne to, že s výživou robím dosť, asi viete, a je to nosný pilier mojej práce a tak to aj ostane. Každopádne áno, pravda je tá, že on tam popisuje, že výživových poradcov je viac a viac a otázna je, nakoľko relevantne vedia pomôcť. Každopádne bez ohľadu na to, že ja si myslím teda, že každý niekedy začínal a ja sám za seba môžem povedať, že keď som začínal ja, bez ohľadu na to, že som mal aj dosť naštudovaného, aj skúseného, tak som bol z toho v porovnaní s tým, kde som dnes trúbka, hej. A bez proste ad jedna samozrejme relevantných a kvalitných informácií, teórie a hlavne potom praxe, človek sa neposunie ďalej, hej, proste to je fakt. Takže pokiaľ relevantné informácie človek alebo teóriu načerpá, potom treba robiť a to chce desiatky, stovky minimálne ľudí, aby človek trošička začal mať nejaký cit pre tieto veci. Každopádne pravda je, že keď človek nemá skúsenosti, je to ako automechanik, hej, ktorých je možno dneska viac a viac takých takzvaných meničov náhradných dielov ako automechanikov, ktorí chápu procesy, motor, pomery, vzduch, palivo, obsah zliatiny, tvrdosť kovu, tlaky na tryskách, vlastnosti olejov, prenosové momenty, newtonmetre a tak ďalej, hej. Akože skutočný automechanik alebo ten, ktorý bude robiť v stáni Formuly 1, tak tam menič asi robiť nebude, hej. Ten, ktorý dneska možno viac a viac sa nachádza v servisoch, že nejaká diagnostika mu ukáže niečo a on vymení nejaký diel, hej. To znamená, jedna vec je menič automechanik a jedna vec je automechanik, ktorý rozumie procesom, rozumie celej štruktúry tých dejov, ktoré sa v motori alebo v celom aute dejú a na základe toho vie relevantne ten motor sprevádzkovať. Takže ľudia sa dneska pozerajú možno na svoje vlastné auto, sú ďaleko úpenlivejší, úzkoslivejší na to, aby tam bol kvalitný olej, aby to bolo načas vymenené a tak ďalej, ďaleko viac ako na vlastné telo. Dneska nedá nikto do motora, ani ho len nenapadne zmeškať termín alebo dať tam nejaký iný olej, inú kvalitu, hej, proste to neprichádza do úvahy. To, čo nahádžu do seba ľudia, to ani nepozerajú, hej, tam to im je relatívne jedno, hej. Nikto dneska do auta nedá olej len preto, lebo je v akcii, hej. A bez ohľadu na to, že či ten motor ho príjme alebo bude mu to robiť dobre alebo zle, ľudia do seba dneska hodia niečo, čo je v akcii a absolútne neriešia dopady, hej. Takže trošku tá realita je celá posunutá, to znamená, z môjho pohľadu to nie je ani o výživových poradcoch, ale o ľuďoch. To znamená, že pokiaľ ľudia nebudú mať dostatočné požiadavky na tú kvalitu tej práce, tak samozrejme, že tí výživoví poradci, oni nebudú nútení proste robiť to kvalitnejšie, hej. To znamená, že ad jedna, netreba výživových poradcov podľa mňa až toľko pranierovať, hlavne keď začínajú, hej, proste to sa, naučiť sa to hneď a do šupy proste nedá, bez skúseností a vedomostí, a na druhej strane tí ľudia by mali byť v prvom rade k sebe
k sebe férovejší a hlavne zodpovednejší, hej. Takže ja v tejto branži robím a chcem ustať a naopak teraz aj, alebo hlavne prostredníctvom BUC týmu, akože členov, už som im začal predávať informácie, čo sa týka výživy. Tých informácií bude veľa a ja plánujem ďalšie 3, alebo 3 až 5 môjim odhadom rokov sa venovať spisovaniu celého know-how alebo toho, čo viem. Určite to nebude menej ako 2-3 roky a potom postupne tieto informácie budem už členom BUC týmu predávať, pretože keď mám byť úprimný, tak ja sa konkurencie nebojím, lebo tie skúsenosti, ktoré mám, mi nikto nezobere. To znamená, keď teraz pôjdem veľmi, veľmi rýchlo, čo to dá, a budem členov BUC týmu školiť, vzdelávať, tak to bude len dobre z môjho pohľadu a to sa už začalo diať, hej. Každopádne je to predávanie informácií, čo sa týka nejakého kurzu alebo atestácie alebo schopnosti vydávať oficiálne certifikáty. Niečo už som si zisťoval, to znamená, je pravdepodobné, že časom to príde aj do tejto roviny. Každopádne záujemcom, respektíve členom BUC týmu, či súčasným, alebo tým, ktorí budú teraz ďalej do týmu vstupovať, tieto informácie predávané už budú a už sú. A hovorím, bude to trvať nejakú dobu, aby keď oni sa sami rozhodnú robiť si akreditáciu bez ohľadu na to, kde si ju urobia a získajú tú schopnosť vedomosti aj oficiálny štempel alebo certifikát na toto vykonávať, tak chcem, aby tí členi BUC týmu v prvom rade mali tie vhľady, tie skúsenosti a aby nemuseli alebo neboli odkázaní na to všetko si skúšať sami, všetko si sami prechádzať, pretože je to obrovské množstvo prípadov alebo prípadových situácií, ktoré by si oni museli prejsť a to chcem eliminovať, hej, a môžeme to eliminovať. Takže toľko moje hľadisko na výživu a na skúsenosti a možno na možnosť, hej, ktorú máte. A týka sa to ani nie zďaleka len členov, ktorí môžu dochádzať na pravidelné stretnutia, ale presúvame to do roviny aj online. To znamená, tá online výuka alebo online predávanie vedomostí, tak ako ich budem nahrávať a nahrávajú sa tie prednášky už reálne dnes, tak pôjdu aj do sekcie, ktoré budú takou prípravou ako povedzme výživového poradcu, či už to niekoho zaujíma kvôli samému sebe alebo niekto cvičí, športuje alebo chce len žiť zdravým životným štýlom a hlavne chce vedieť súvislosti, nielen aký je rozdiel medzi uherákom a rožkom, ako ja hovorím, ale fyziologické súvislosti, to znamená nielen zažívanie, trávenie, ale proste v podstate tú hormonálnu a biochemickú súvzťažnosť alebo to telesné minimum, tak je k tomu šanca, hej, je k tomu šanca. Z môjho pohľadu tých možností možno nie je veľa, ktoré ľudia minimálne v Čechách a na Slovensku majú alebo budú mať. Každopádne je to jedna z možností, nehovorím, že najlepšia. Každopádne je funkčná aj overená. Takže kto chce, radi vás s tým privítame. Každopádne nevešajme hlavu, keď začínaš, či už budeš pokračovať alebo nejakým spôsobom spolupracovať so mnou, to záleží výsostne na tebe, nemusíš, hej. Ale nevešaj hlavu, skúšaj, robte. Ale dávajte bacha, hej, každý musí chcať do takej výšky a nie proti vetru, aby sa neochcal, hej. To znamená pekne postupne a s jednoduchými prípadami a keď človek bude viac fit v jednoduchých veciach, s ľahkými váhami, tak môže ísť na a vypiluje si techniku, tak obrazne môže ísť do vyšších a vyšších váh a s menšou regeneráciou, hej.
Takže táto paralela platí, platí všade v živote. Držím vám palce, uspievajte a vidíme sa pri ďalšom videu alebo pri ďalšom stretku. Makáme, pekný deň.